predošlom videu sme rozprávali o 5 typoch, ktoré nám môžu pomôcť v tom, aby sme sa naučili dobre solovať podľa sluchu. No ale v tomto videu si ich ukážeme v praxi. Ja už mám vybratú pesničku, mám vybraté solo, ktoré sa teraz naučíme podľa sluchu. V mojom prípade to je pesnička od Gary Moore, The Loner, ktorú veľmi dobre poznám. Poznám veľmi dobre solo, viem si to solo predstaviť v hlave a práve o to nám ide. Aj vy si môžete vybrať nejaké solo, ktoré vy dobre poznáte a ktoré si viete napríklad zahumkať alebo predstaviť. Čiže toto je môj nahrávací program Cubase 12 Pro. A dovolím si tvrdiť, že je profesionálny, digitálny audiopracovný softvér, ktorý ponúka širokú škálu funkcií na tvorbu, nahrávanie a editovanie, mixovanie a proste veľa ďalších užitočných vecí. Máme tu pokročilý audio editor pre precíznu úpravu a manipuláciu, čiže môžeme si to aj ukázať. Napríklad tu máme dosť veľmi veľa dobrých efektov, ktoré môžeme použiť napríklad na gitaru. Tu si môžeme upravovať stredy, basy, výšky, hej. A to nám to všetko ukazuje. Potom tam máme VST podporu, hej, čo je toto, čo som vám ukázal, VST. A ja osobne používam tieto efekty dosť často, hlavne vtedy, keď sa nahrávam nejaké solo. Máme tu potom aj mixážny pult a veľmi veľa užitočných vecí, takže určite odporúčam tento program. No a my ideme na ten prvý tip, ktorý bol, aby sme si to solo poriadne napočúvali. Takže ukážem vám, aké solo sa teraz naučíme. Toto solo som si vybral práve preto, lebo tam je veľmi dobre počuť tón gitary a tiež to je pomerne ľahké solo, ktoré sa môžete kľudne naučiť aj vy a dobre sa určite aj počúva toto solo, takže ideme na to. Čiže začneme hneď s prvým tónom. Najprv si nájdeme ten prvý tón. Hej. Som našiel ten prvý tón. Takže ideme ďalej. Toto je prvá fráza, ktorá sa začala v pesničke, čo sa týka slova. Začína sa to od 5. pražcu, 2. struny zhora. Započujeme si ďalej, čo ide ďalej. Takže. Čiže buď to môžeme zdvihnúť strunu, alebo normálne nájsť ten tón na nejakom prášci.
tomto prípade to je 7. prašec, 3. struna zhora. Okay. Čiže môžeme to robiť tak. Alebo to je už na vás, ale podľa mňa toto je asi krajšie. Jak robíme tú vlnu. Hej. A je to asi aj profesionálnejšie. Takže ideme ďalej. Dobre, čiže toto je skoro to isté, ale začína sa to asi... Začína sa to na 3. strune, respektíve na 2. strune zhora, na 3. pražci. Takže ide to tak. Teraz sme sa naučili ako keby 2 frázy toho slova. Hej. Ideme ďalej. Čiže toto je asi tiež skoro to isté, ale začneme asi na 1. pražci, 2. struna zhora. Počujeme si to ešte raz. Si tak. Dobre. Tú prvú časť si myslím, že sme zvládli. Hej, to je tá. Teraz sa naučíme tú druhú časť. Toto sme sa už naučili. Čiže to bude 3. struna z dola a normálne ju zdvihneme na 5. prašec hore, ako urobíme tú vlnovku. Ako som to našiel? Našiel som si najprv tento bod. Našiel som si hore na 3.
zohrať tretiu strunu na 12. pražec, tento bod, tento tón a potom som to našiel na tretiu strunu z dola, to bolo na 7. pražec, čiže už viem, že keď to je na 7. pražec a my keď robíme vlnovky, tak väčšinou ideme o 2 pražce, respektíve o 3 pražce dole. Čiže viem, že už keď tu urobím tú vlnovku, tak získam tón, ktorý sme počuli v pesničke. Čiže tak. Čiže stále chodíme po tých tónoch, ktoré sme sa už naučili, čiže po tých dvoch frázach prvých už len chodíme po tých tónoch. Čiže zase ide to isté. Takže teraz solo začalo na tenších strunách, čiže to znamená, že stále tam je ten istý tón, ale je tam ten tenší tón, alebo respektíve vyšší tón. Čiže my sme začínali na tých prvých frázach, ktoré sme sa učili na 5. pražci. Čiže tento tón si nájdeme niekde tu. Ja to robím tak, napríklad na basovke, keď hráme disco, hej. Vidíte? Čiže toto je toto isté, hej, tento tón. Čiže teraz sme našli ten tón, ale s vyššou frekvenciou. Čiže vidíte, už keď to robíme presne tak, ako sme sa tu naučili, proste nepasuje to. Čiže musíme si nájsť aj tento tón. A tento tón tiež urobíme akože podľa basovky. Čiže našli sme si ten druhý tón. To je môj taký menší trik, hej, pre začiatočníkov. Čiže už viem, že sa to bude hrať tak. Čiže na tých prvých frázach, ktoré sme sa učili, bolo skoro to isté. Hej. Čiže prvá fráza bola skoro taká istá ako druhá. Hej. Skoro to isté sme robili na tej druhej fráze. A tretia? Tak dajak. No a polovička sola bola s vyššími tónami, hej, čiže ako sme
sme si to ukázali, čiže ja zase len kopírujem to, čo sme sa naučili na začiatku. Akurát to už nie je na tých hrubších strunách, ale na tých tenších. Čiže takto to môžeme stále opakovať, lebo na dosť veľa sol sa stále opakuje to isté, len v iných tónoch a práve preto je to solo možno naozaj veľmi krásne. Práve kvôli tomu, lebo proste, hoci sa opakujú nejaké tóny, ale v iných frekvenciách a práve toto udáva tú krásu toho sola. Čiže keď stále budeme takto sa učiť podľa sluchu, tak ako som vám to ukázal ja, a budeme normálne aj môžeme používať tento trik cez basovku. Hej, tak nájdeme ten istý tón, ale na tenších strunách. A práve o to nám ide v tomto prípade, v tomto sole. Čiže najprv si napočúvať poriadne to solo, mať ho stále v pamäti. Tak ako ste si mohli všimnúť, ja som si už dosť veľa vecí nepúšťal kvôli tomu, lebo ho mám už v pamäti a viem si to solo predstaviť, ako by to mohlo ísť. A toto som dal do mojich rúk, do mojho sluchu a naučil som sa nové solo. Čiže takisto aj vy. Možno na začiatku to nepôjde tak ľahko, ale nikdy nestrácajte nádej, že sa to raz naučíte. Lebo tak, ako aj malý chlapec sa musí naučiť chodiť, tak aj my musíme naučiť naše prsty chodiť po tom hmatníku a náš sluch počúvať tóny, ktoré potrebujeme vedieť. Čiže to bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že vám to pomohlo v tom, aby ste začali aj vy a že vám to pomôže aj do budúcna, keď napríklad sa budete chcieť naučiť nejaké solo alebo nejakú pesničku podľa akordov, hej. A v ďalšom videu si môžeme ukázať, ako stiahnuť Cubase 12 Pro bezplatne. Čaute.